Sonia, neblázni. Každú chvíľu je tu Bohuš. Teraz som sa určite pochopil, že je tu navyše. Idem sa pozrieť, že kde je. Stoj. Hádam sa nestratil vo vlastnom dome. Čo keby sme teraz zaliezli do tvojej izbičky, čo? Nie, to nemôžeme. Prečo nemôžeme? Pretože by sa Bohuš veľmi neval. Ale Bože, však to je farár, nie tvoj frajer. Alebo som niečo nepochopila? Nie, je to jeho farár a dámske návštevy mi vyslovene zakázal. Tak ale to ma privádza k veľmi vážnej úvahe, Šimon. Tvoje bývanie už nie je zlúčiteľné s tvojou prácou. Ale neboj sa, som tvoja nadriadená, postaram sa o teba. A celá dedina vás hľada, aj polícia. Cerka vám doma plače, vnúčky smúte a vy si tu len takto hoviete? Ja, že si hoviem, mrznem tu a hladujem. Mohli ste aspoň to kúrenie zapnúť, keď sme sa vám už na ňo poskladali. Kúrenie je zapnuté. Čerta starého je zapnuté. A to ani nehovorím, že tu nemáte poriadne jedlo. No, vám sa dobre vieda po cudzích domoch, keď sporák, čo máte tu, vôbec nezapnete, ako je rok dlhý. Kde sa po vás berie toľka to nepotičná? Nemôžeme ísť do mojej izby, prosím. Nemôžeme ísť tam. Prečo ty kričíš, čo? Pretože keď som zrušený, tak sa neviem kontrolovať. Ach, čo si... Bohuš? Šimon. Stojí oče? Na niečom sme sa dohodli. Dobre vieš, aké pravidlá tu platia a napriek tomu sa opovažuješ. Dobre, dôstojný oče, dobre. To nie je jeho vina, ale moja. Dobre, ale Šimon tu býva a teda je na jeho zodpovednosti, samozrejme. Prosím vás, oče, čo máte proti ľuďom, ktorí sa majú radi a boskávajú sa? Nemám proti tomu nič. Mm-hmm. Ale jednoducho si myslím, že fara nie je vhodná na takéto veci. No, ale? Ja som v novinách čítala niečo. Sonia, prepáči, ja si myslím, že Bohuš má pravdu. Čo? Mali by sme to na dnes nechať tak a dohodnúť sa... Na nejaký obedík večeru zajtra. Čo povieš? Sľubuješ? Samozrejme. Áno. Mm-hmm. Moment. Čauko. Ďakujem ti. Strašne si mi pomohol. Ja neviem, toto je strašný zmetok s touto Soňou. Ja vôbec neviem, ako som sa do toho takto mohol zamotať. Môj zlatý, ty máš jeden oveľa väčší prúsa. Môžeš mi toto vysvetliť? To voňa ako zabíjačka. Bože, konečne poriadna žranica.